Dobrý deň, milé dámy a páni, tu je Kate zo Sirius Tarot 2020. Verím, že sa máte dobre. Dnes sa spolu pozrieme na energiu brány 11.11, ktorá prichádza už zajtra, 11. november 2025. Najprv vám vysvetlím, čo 11.11 znamená zo spirituálneho hľadiska, čo sa energeticky deje v tento deň a aké astrologické vplyvy ho sprevádzajú. Nakoniec vám poviem jednoduchý rituál, ktorý môžete urobiť pre podporu svojej manifestácie. A po týchto témach prejdeme do kolektívneho tarotového čítania. 11.11 je veľmi silný číselný kód. V spirituálnej symbolike predstavuje moment prebudenia, naladenia sa na vyššie vedenie a zosúladenie vašej energie s tým, čo je pre vás najvyššie a najpravdivejšie. Je to bod, v ktorom je vaše podvedomie otvorenejšie, intuícia citlivejšia a manifestácia zrýchlená. Mnohí to opisujú ako bránu alebo portál, cez ktorý môžete vstúpiť do vyššej jasnosti, do nového smerovania či do novej časovej línie. Energeticky je to deň, keď môže kolektívna energia pôsobiť silnejšie. Veci, ktoré ste dlhšie potláčali, sa môžu vynoriť, aby ste ich uvoľnili. Intuícia sa môže posilniť, synchronicity prichádzajú častejšie a rýchlejšie a mnohí z vás môžu cítiť náhly pocit, viem kam idem, alebo toto mám spraviť tu a teraz. Je to energia, ktorá tlačí dopredu, von zo stagnácie, bližšie k pohybu. Astrologicky je tento deň veľmi zaujímavý. Slnko prechádza Škorpiónom, takže téma transformácie, pravdy a znovuzrodenia je veľmi silná. Mars je v Levovi, čo prináša odvahu, sebavyjadrenie a chuť vystúpiť z tieňa. Venuša je vo Váhach, čo vyrovnáva vzťahy, priťahuje harmóniu a učí vás prijať svoju hodnotu. Merkúr je v Strelcovi, takže komunikácia, intuícia aj myšlienky sú otvorenejšie, širšie a spirituálnejšie. A mesiac je vo Vodnárovi, čo prináša túžbu po slobode, inovácii a schopnosť uvidieť veci s odstupom. Tieto vplyvy spolu vytvárajú veľmi silný mix transformácie, odvahy a vyššieho pohľadu. Inými slovami, toto 11.11 je výborným časom na prepis starých energií, na rozhodnutia a na nové nastavenie a smerovania. Pri energii brány 11.11 sú najaktívnejšie dva astrologické domy, 11. a 9. Tieto dva domy spolu vytvárajú energetický most, ktorý perfektne zodpovedá tomu, čo 11.11 prináša. 11. dom, tento tu, dom Vodnára, je domom budúcnosti, vízie, kolektívneho vedomia a kvantových skokov. Je to priestor, kde sa oddeľujeme od starých vzorcov a začíname myslieť novým spôsobom. Slobodnejšie, rozsiahlejšie a viac podľa svojej pravdy. Práve preto sa energia 11.11 často spája s týmto domom. Ide o moment zarovnania s vašou vyššou časovou líniou, so smerovaním, ktoré vám otvára nové možnosti. Je to energetická oblasť, kde sa aktivujú synchronicity, náhody, prepojenia s ľuďmi, ktorí patria do vašej duševnej cesty a vízie toho, kam máte ísť ďalej. A potom je tu 9. dom, tento tu, ktorý je domom Strelca. Reprezentuje spirituálne hľadanie, vyššie poznanie, expanziu vedomia a hlboké pochopenie zmyslu života. V tomto dome sa otvárajú dvere k múdrosti, učeniu, k životným pravdám a k tomu, čo presahuje vaše bežné vnímanie. 9. dom vám dáva schopnosť vidieť veci z vyššej perspektívy a pochopiť, prečo sa vo vašom živote niektoré veci dejú, čo majú naučiť a kam vás vedú. Keď sa tieto dva domy aktivujú súčasne, ako pri bráne 11.11, vytvárajú energiu, ktorá vás posúva dopredu nielen mentálne, ale aj spirituálne. 11. dom vás otvára novým časovým líniám a možnostiam a 9. dom vám dáva pochopenie, múdrosť a duchovné smerovanie, aby ste po tejto ceste mohli kráčať vedome.
Preto je energia 11.11 taká silná a transformačná. Spája budúcnosť, 11. dom, so zmyslom a pravdou vašej duše, 9. dom. Ak chcete túto energiu využiť, môžete si spraviť jednoduchý manifestačný rituál. Môžete si napísať jeden jasný zámer na papier, avšak iba jeden jediný, aby ste boli presní a sústredení. Zapálte si bielu sviečku, chvíľku pokojne dýchajte a potom si 11 krát v duchu alebo nahlas povedzte mantru. Akúkoľvek mantru. Napríklad nalaďujem sa na vyššiu časovú líniu pre mňa. Alebo prajem si to a to. Okay? Potom si približne minútu vizualizujete, že ten zámer, ktorý ste si dali, už žijete, už je reálny, už sa deje. A nakoniec uvoľníte tento zámer slovami nech sa stane, alebo staň sa, nech sa stane, nech sa tak stane a tak ďalej. 3-krát si povedzte toto slovo. Papier môžete nechať pod kryštálom 11 hodín, aby sa energia ukotvila. A teraz, keď už máme prehľad o tom, čo táto brána prináša, prejdeme do kolektívneho tarotového čítania. A teda dnes Spirit pri meditácii vybral balíček, ktorým ja veľmi rada pracujem a už som s ním dlho nepracovala, aj teda samozrejme, pretože som mala túto ročnú pauzu. Ale je to veľmi príjemný balík od umelcov z Ameriky, ktorý mne sa veľmi páči spôsob, akým ten tarot načítávajú jeho energie. Takže budeme pracovať s ním. A teda poďme na to, prosím, Spirit, dajte nám nejaké úvodné energie. A OK, najskôr teda chcú všeobecnú energiu. Dobre, ďakujem. Takže nezačneme týmto tarotom z Ameriky. Začneme tarotom druhým, ktorý bude na úvodné energie. Okay? Takže úvodná kolektívna energia, prosím Spirit, úvodná kolektívna energia. O čom je táto brána 11.11, portál manifestácie, kolektívne čítanie. OK. Takže tu máme, áno, tak toto je presne trefné k tomu, čo sme hovorili. Obnovený život, kňažka Fénixa, silná škorpionská energia. Je to presne o tom, že Fénix zhorí na popol a potom z toho popola odletí krásny vták. A druhá, odhalenie pravdy. My sme o tom hovorili už v pôvodných energiách, že sa pravda bude odhaľovať, bude vychádzať na povrch a teda Isis odkrýva pravdu. Wow! Toto sú veľmi, veľmi silné energie na tento mesiac. Áno, hovorím mesiac, pretože síce to začína zajtra, ale vlastne v tej energii sme už od včera, pretože sú to väčšinou 2-3 dní pred a 2-3 dní po bráne, kedy teda ten portál brány skutočne prináša to svoje vyhrotenie, tú svoju mocnú energiu. A áno, ak tu ide o obnovu života, znamená to, že tu je nejaká pravda, ktorá vyjde na povrch. Táto pravda vyprovokuje ten aha moment. Aha, už viem, už je mi to jasné. Je mi všetko jasné, teraz tomu rozumiem, čo som dlho nerozumela, nechápal a tak ďalej. A na základe toho aha momentu robíme zmenu. Uskutočňujem zmenu. Tak, teraz si nastavím osobné hranice, teraz nastavím nové pravidlá hry, teraz vyjadrím, konfrontujem a vytváram novú realitu, ktorá sa samozrejme odrazí za nejaký čas. Ale mením spôsob myslenia, tým pádom mením svoju realitu a ten spôsob myslenia mením na základe nejakého odhalenia, niečo, čo mi doteraz nebolo prístupné. Bohyňa Isis mi pomáha, aby som to sprístupnil, aby som pochopil, že toto sa tu dialo a teraz je tu ten aha moment, už tomu rozumiem a teraz ja zmením isté veci. Príklady sú rôzne. Napríklad môže byť, že v práci vám kolegyňa, dobrá kamarátka hovorila jednu verziu toho, že napríklad zarába takisto ako vy. A zrazu sa nejakým spôsobom dostávate
do databázy a vidíte, že zarába, ja neviem, o 100 eur viac ako vy a robíte presne tú istú prácu. A teraz začnete konfrontovať, ako je to možné, že ty máš o 100 eur viac, robíme to isté. A sme tu takisto dlho a tak ďalej. A začnete konfrontovať šéfa a meníte tú realitu. Chcete to isté, čo má ona, pretože rozumiete tomu, že si to zaslúžite. Jeden príklad. To isté na romantickej stránke, môže to byť akýkoľvek aha moment. Veľmi zaujímavé, ďakujeme Spirit. Takže teraz poďme na ten môj obľúbený tarotový balíček a teda prosím, dajte nám 3 karty. Energia na 11.11, portál manifestácie, brána, rok 2025, kolektívne čítanie. OK. A nebol by rozhodne portál, keby tu nebolo číslo 1, kúzelník. Ten rozhodne som čakala, že tu táto karta bude. Len teraz zistíme, ako to bude s reverznými pozíciami, pretože sú tu reverzy. Áno, presne je to tak, ako to má byť. Veža, škorpiónska energia. A je tu samozrejme kúzelník, ktorý je blíženci, panna, Merkur silný. Takže sú tu tieto energie vedomosti, manifestácie, nového začiatku. Jednotka je vždy nový začiatok. Takže kúzelník ako taký je manifestor. Je to čarodejník, človek, ktorý dokáže spájať nebo so zemou, ktorý ovláda všetky elementy tu na zemi, oheň, vodu, vzduch, dokonca aj éter a aj zem, a teda vytvára, plazmuje doslova realitu. Z elementov tvorí materiálny svet tu v 3. dimenzii a teda manifestuje svoje myšlienky do hmoty. V preklade klasických slov je to o tom, že na čo myslím, to som. A teda čo chcem, svoje túžby, sny, ambície, ašpirácie, to všetko naozaj tvorím tu a teraz a žijem. Žijem ich. Kúzelník je definitívne o tom, že si máte určiť svoj zámer. Toto je ten váš zámer. Musí sa zrodiť v hlave. Pokiaľ sa nezrodí v hlave, nemôže sa ako zrodiť tu v 3. dimenzii ako materiálna hmota, ako realita. Pretože realitu tu v 3D vnímame našimi zmyslami. A naše zmysly sú limitované v tom, že musím niečo vidieť, chytiť, ochutnať, ovoňať alebo počuť. Inak tomu nehovorím, že je to realita. Takže aby myšlienka mala schopnosť byť poňatá týmito 5 zmyslami, alebo aspoň jedným, alebo niekoľkým z týchto zmyslov, ja musím vytvoriť tú manifestáciu, ten proces prejavenia po slovensky, proces manifestovania. A ten proces si vyžaduje prácu a prvá, najdôležitejšia a pre mňa aj najnáročnejšia práca je práve v hlave. Môj zámer. Presne ten rituál, ktorý si máte vytvoriť zajtra, ideálne o 11. hodine a 11. minúte a 11. sekunde. Vysloviť 11 krát ten svoj zámer. Aký je môj zámer? A kľudne ho môžem vysloviť už tak, ako by sa dial. Čiže ďakujem, Spirit, 5. dimenzia, Boh, vesmír, akokoľvek, čokoľvek vám vyhovuje za to, že mám o 100 eur viac na platobnej páske. Okay. Ak to ešte existuje. Takže takéto afirmácie, takéto mantry doslova sú tu a teraz pre vás veľmi, veľmi dôležité. Taktiež niektorí z vás možno budú chcieť sa viac sústrediť na tú pravdu, na ten aha moment. A teda bude vašim zámerom to odhalenie. Takže môžete sa kľudne prihovoriť bohyne Isis a naozaj povedať: Isis, ukáž mi pravdu. Isis, ukáž mi pravdu. Som pripravená tu a teraz, chcem mať ten aha moment. A teda povedať 111 krát. Kľudne aj takáto mantra. Ďalšia energia bude naozaj tá dramatická transformácia. To je presne ten obnovený život, tá škorpionská energia Fénixu. Niečo sa musí zrútiť na to, aby niečo nové sa postavilo. Veža je presne o tom. Škorpión. Táto dáma skočila z veže,
kde samozrejme ten pád neprežila. Tu v tretej dimenzii nevieme prežiť tento pád. A teda čo sa deje? Musí zomrieť. A keď zomrie, tak sa znovu zrodí a postaví si novú väžu. Ale tá nová väža bude postavená na nových základoch. Na základoch, ktoré už sa nezrútia. Niečo sa zmení a výsledok bude pozitívny. To je tá transformácia, to je ten Fénix. Väža je šok. Väža je presne niečo, čo sa dozvieme a je pravdou. A je to takéto, ten prvý, ten aha moment, ale dosť prekvapujúci. Prichádza neplánovane, prichádza veľmi rýchlo, je to rýchla energia. A je to šok. Aj ona spadla z väže, možno ju niekto sotil, možno skočila sama, ale v každom prípade väža bola zasiahnutá bleskom, čiže 5. dimenzia zasiahla a konečne už sa nemohla pozerať na tú neprávosť vo vašom živote a teda zasiahla, poslala blesk, ktorý zasiahol tú väžu a doslova ju vyhodil z toho vrchola väže. Veľmi zaujímavé. A samozrejme tá väža bola stavaná dlho, toto sa nestalo za jednu noc, toto je dlhodobý problém v vašom živote, opakované vzorce, vzťahy, ktoré sú toxické a tak ďalej. Veľmi očistná, obnovujúca energia. A výsledkom bude tu 7 mečov, čo je konflikt. Samozrejme, meče sú element vzduchu, komunikácie a sú aj elementom mentálneho tela. Čiže myšlienky, konfliktné myšlienky, môže to byť vnútorný konflikt, že teda na jednej strane poznám pravdu, ale na druhej strane ako budem konfrontovať tú osobu. Alebo už konfrontujem tú osobu a je tu konflikt, je tu argument, oni s tým nesúhlasia a ja si stojím za svojím, pretože ja viem, že je to pravda, to cítim. Okay? Takže tu je konflikt. Môže to byť argument, môže to byť vnútorný konflikt, môžu to byť zlesný, alebo keď nám myseľ beží ako škrečok na kolese neustále dokola a nedá nám odpočinúť. Kľudne to môžu byť aj takáto hyperaktívna myseľ, neschopnosť odpočinku, nepokoj. Ale pre mňa čisto tu bude konfrontácia. Pre mňa je to konfrontácia, ktorá nebude príjemná, ale ktorá bude super transformujúca a ktorá bude veľmi, veľmi pozitívna pre váš život, milé dámy a páni, pretože keď sa zbavím niečoho toxického, tak ja len a len môžem ísť do vyššej vibrácie a do lepšieho života. Nemôžem sa posunúť do vyššej vibrácie, do lepšieho života, ak si so sebou nesiem tú váhu tých nepravdivých, nespravodlivých a tých nízkych vibrácií, ktoré sú v mojom živote. Predstavte si balón, vzdušný balón, ktorý chce ísť hore. Môže ísť iba hore, ak sa zbaví niektorých tých pieskových vriec. Toto je presne to isté. Vy sa teraz 11.11. zajtra budete konečne zbavovať tých ťažkých pieskových vriec, ktoré vás ťažia a stále vás držia v tej nízkej vibrácii. Vy chcete ísť hore, vy si zaslúžite ísť hore a tu a teraz je na to ideálny čas, pretože vám pomáha 5D, vesmír. Stačí, ak to vyslovíte, stačí, ak to vyjadríte, to, čo chcete, po čom túžite, čo chcete dosiahnuť, po čom snívate a čo by ste ideálne chceli. Nemusí to byť niečo konkrétne, ak nemáte niečo konkrétne. Veľa ľudí povie zdravie, šťastie, láska. OK, ale vesmír povie, to je strašne široký pojem, čo to pre teba znamená. Čiže môžete byť špecifickejší. Chcem vyzerať mladšie, chcem mať, ja neviem, viac vyhľadenú tvár, alebo chcem mať bielšie zuby, alebo chcem mať hustejšie vlasy, alebo pevnejšie nechty. Hej, treba byť viac špecifický v bráne 11.11. Táto brána funguje iba na základe detailov, čiže čím presnejší opis, tým väčšia šanca manifestácie. Ale tá manifestácia tu je, takáto brána je iba raz za rok. Máme ešte výrazné brány, napríklad Levia brána v auguste, ale brána 11.11 je pre mňa najsilnejší, jeden z tých najsilnejších portálov v roku, pretože máme najtenší VR medzi 3D a 5D z dôvodu Halloweenu alebo dušičiek, to máme v kresťanstve dušičky. Takže prečo sú dušičky v novembri? Pretože ten VR je veľmi tenučký.
Máme tu sviatky iné, Lucia a tak ďalej. To sú všetko sviatky, ktoré sa dejú od konca októbra do Vianoc, kde teda naozaj ten VR medzi 3D a 5D je tenučký a príjmame, zachytávame signály aj tieto blesky. Ten blesk je tu možno aktívny niekoľko rokov, ale teraz ho zachytíte prvýkrát, lebo mu otvoríte bránu, lebo sa mu otvoríte a pozvete ho do vášho života a poviete, áno, 5D, vesmír, Boh, akokoľvek nazývate, daj mi ten aha moment, ukáž mi tú cestu, odhaľ mi tú pravdu aj pomocou energie bohyne Isis a bum, deje sa to. Transformácia je tu a teraz, konečne ste na ceste svojej manifestácie, túžby, ktorú ste poslali do vesmíru možno tisícekrát a mnohokrát, ale teraz tu až bude konfrontácia, teraz tu až bude posun a šanca konečne získať, čo som chcel. OK, posledná rada, čo teda radíte kolektívne? Čo radíte kolektívnej energii? Čo radíte? Rada. Otázka prečo. Takže treba sa vždy opýtať, prečo chcem to, čo chcem? Na čo mi to bude slúžiť? Kde ma to posunie? Prečo vlastne chcem túto vec? Alebo to, čo si pýtam. Odkiaľ to prúdi? Kde je zdroj tejto túžby, tejto ašpirácie, tohto sna? Číslo 31, 3 a 1 je štvorka a štvorka je vždy o stabilite. Stabilita, štruktúra, plánovanie. Čiže je to o tom vedieť, prečo niečo vlastne chcem. Prečo mám ten nedostatok niečoho v svojom živote. Odkiaľ to prúdi, kde je toho zdroj. Ako náhle to definujem, tak vtedy sa môžem opýtať, ešte stále to chcem? Alebo už mi to netreba, keďže som definovala ten zdroj toho pôvodu, prečo je to tu. Napríklad veľa ľudí chce byť bohatých, poviem príklad. A keď sa ich opýtate, prečo chcete vyhrať peniaze v lotérii napríklad, tak vám odpovedia, že im to dá pocit bezpečia, že už nemusia tak tvrdo pracovať, alebo že si môžu odpočinúť viac, alebo že už nebude tam taký ten stres toho, čo bude, že už ten stres zmizne. Ale opakom je pravda, každý oligarch má vedľa seba mnoho bodyguardov. Čiže bezpečnosť nie je to, čo nám prinesú peniaze, pretože keby bola, tak by žiadny bohatý človek nemal pri sebe ochránku. Čiže bezpečnosť nie je nevyhnutne spojená s peniazmi. Bezpečnosť je mentálne nastavenie. Môžem sa cítiť bezpečne v prírode, obklopená divými zvieratami a môžem sa cítiť super nebezpečne v izbe, kde mám 12 bodyguardov za dverami. Čiže všetko je subjektívne a treba naozaj ísť do toho zdroja, prečo si myslím to, čo si myslím. A to, čo si myslím, je naozaj tak, alebo to bola nejaká ilúzia, nejaký program, ktorý som na seba prebrala, buď z filmu, od druhých ľudí, z literatúry, alebo mi to vštiepili rodičia ako dieťaťu do hlavy. A keď ja na to prídem, tak to je aj tá moja manifestácia, to je ten môj aha moment, že áno, toto je tá pravda, kde jednoducho vždy som si myslela, že toto potrebujem k svojmu šťastiu a nakoniec zistím, že to bola ilúzia. To bola zlá ašpirácia od začiatku. A preto sa to nedialo, pretože 5D vedelo, že ty toto nepotrebuješ. Ty nepotrebuješ to, čo si myslíš, že potrebuješ. Veľa ľudí vám povie, napríklad keď mám coaching súkromný, tak veľakrát sa mi stane na prvom sedení, že ten klient povie, chcem robiť toto a toto, ale nemám na to tú potrebnú skúsenosť alebo to potrebné vzdelanie. A ja vždy odpoviem na to tak, že vesmír by ti nedal tú myšlienku do hlavy, že toto chceš byť, týmto chceš byť, ak si to už nezaslúžiš, ak na to nemáš všetko to, čo na to potrebuješ. Nikdy neviete, že na tom pohovore môžete byť najlepší bez toho, že máte na toto vzdelanie alebo tú skúsenosť. Jednoducho môžu tam byť energie, sympatie, môžete tam povedať tak silný prejav, kde ten človek, ktorý vás bude, ktorý tam je na tom interviu, povie si, toto je pre mňa najlepší, najsilnejší kandidát, pretože má zdravé sebavedomie, vie, kto je, vie, čo je a nezaujímajú ma ani školy, ani nič, ale to, čo povedal, je najdramatickejšie, najhlbšie a s týmto človekom ja chcem pracovať.
Veľa ľudí zamietne šance, príležitosti len preto, že sa dá do istej škatulky, kde sa limituje niečím, čo si myslí, že to tak musí byť. Nevadí, že je to tam napísané na tom nejakom aplikačnom zozname, že musíte mať toto. Vy si tam napíšte ten svoj životopis, napíšte tam silný, krátky list toho, kto ste, čo chcete a prečo to chcete. Nájdete to svoje prečo a nechajte na nich, či vás pozvú na to interview alebo nie. V momente, keď vás pozvú, znamená to, že to, čo ste tam napísali, je druhoradé, ale ten váš list, ktorý ste napísali a dôvod, prečo to chcete robiť, je pre nich dôležitejší než titul nejakej školy. A nehovorím, že to funguje vždy, ale mnohokrát by ste sa prekvapili, že áno, môžem výjsť z toho štvorca a zistiť, že tu je niečo viac, je tu divoká karta. Divoké karty existujú a vesmír pracuje s divokými kartami a odvážni sú vždy odmenení, ako to hovoríme v každom čítaní skoro. Takže, milé dámy a páni, fantastické energie, obnova, pravda, aha momenty, konfrontácia, nie je veľmi príjemná, ale super dôležitá na to, aby sme sa posunuli do novej reality a do manifestácie našich snov a túžob. Fantastických 11.11, úžasná manifestačná brána a teda prajem vám, aby ste si ju užili čo najlepšie a budem sa na vás tešiť pri ďalšom čítaní, už teda čítaní 4 elementov. Ak ste ešte nevideli video o 4 elementoch, pozrite si ho, ja ho aj pripojím na koniec obrazovky, na koniec videa. A teraz prejdeme na technické informácie. Moja web stránka www.siriustarot2020.com je opäť aktívna. Môžete si objednávať všetky moje služby a síce reiki liečby na diaľku, regresy minulých životov pomocou sugestívnej hypnózy, videonahrávky súkromného čítania na 1 alebo 2 témy, čítania na rok 2026 vyhotovujem do 14 dní po dni úhrady. Môžete si vybrať iba jednu z 3 tém na čítanie na rok 2026 a síce prvá téma láska a vzťahy, druhá téma kariéra a práca a tretia téma všeobecné odkazy z 5. dimenzie. Všetky služby sú už tu a teraz k dispozícii. Novinka, kvetové esencie doktora Bacha, po anglicky sa povie Bach, ale tak by ste možno nevedeli, o čom hovorím. Takže áno, kvetové esencie doktora Bacha. Robím online konzultácie, vyštudovala som všetky kurzy a som registrovaná terapeutka kvetových esencií priamo v Bachovom centre v Anglicku. Viac informácií o kvetových esenciách a všetkých ostatných službách nájdete na mojej web stránke siriustarot2020.com. J.K. Johnny Kozmetika, blíži sa čierny piatok, ideálny čas doplniť si zásoby. Nenechajte si ujsť štedré darčeky k nákupu. Pre viac informácií napíšte mi e-mail. Pokračujem aj s kurzmi Reiki a aj s kurzom Tarotu, ktorý som rozdelila do 4 častí a teda môžete si vybrať jednu časť, ktorú chcete študovať, zaplatiť iba za túto jednu časť a potom sa rozhodnite, či chcete aj ďalšie, alebo vám to stačí tak, ako to je. Je to praktickejší prístup, ktorý vám ponúka väčšiu flexibilitu a nezaťaží vašu peňaženku. Pýtajte sa, objednávajte si ako vždy na e-maile siriustarot2020@gmail.com. Teším sa na vás. Prajem vám všetko len to najlepšie. Namaste.